Michal, čo by to tak mohlo byť? Miriam, jasné, Miriam je influencerka. Som sa nedávno to slovo naučil, s radosťou som ho použil teraz. Marian, typovačka tohoto povolania. A trendsetterka ešte. To je, neviem, či to je to isté, ale to je veľmi podobné, nie? Keď je influencer a ešte je taký ten trendsetter, čo určuje, je to úplne to isté. Podobné, nie? Trendsetter a trendsetter. Čo to je také, čo určuje, čo, že to je, teraz si dám napríklad tieto okuliare a že to teraz sa také nosí. A vy to noste všetci. Teraz si nedám okuliare a teraz sa nenosí okuliare. Nenoste to všetci. To sú tí trendsetter. No, už viem. Tým podobne ja som trendsetter. Trendsetter.